Ak je niekto odlišný, iný, povieme, že je z iného sveta. Alebo ak niekto nedokáže pochopiť či prijať realitu, zdá sa nám, ako by ani nebol zo zeme. Ak niekto niečomu nerozumie, pripadá nám ako z iného sveta. Pravda je taká, že občas všetci vyzeráme, ako by sme neboli z tohto sveta. Ak tak vyzeráme ako kresťania, potom sme na tom dobre. Ježiš bol z iného sveta a aj my máme byť. Presne tak, ako to on sám hovorí. Oni nie sú zo sveta, ako ani ja nie som zo sveta. Čo to znamená, že Ježiš nie je z tohto sveta? Že bol skôr, ako keď sa narodil v Betleheme. A to znamená, že je Bohom so všetkým, čo k tomu patrí. Je večný, bol pred všetkými vekmi. A to je pre nás dobrá správa, že tento Boží syn, Boh sám, neváhal opustiť svoju slávu a stať sa súčasťou tohto sveta preto, aby nás zachránil a spasil. Hoci bol Bohom, náš osud mu nebol ukradnutý a preto vzal na seba podobu človeka, služobníka, aby nám všetkým poslúžil. Ježiš nie je z tohto sveta. To znamená, že má iný spôsob života. Aj keď sa Ježiš narodil ako človek, stále mal myseľ Božiu. A to sa odrážalo vo všetkom, čo hovoril, čo robil, ako sa rozhodoval. Dokázal odolávať hriechu, skláňať sa k trpiacim, odpúšťať hriešným, dávať nové šance lúzrom, stolovať s prostitútkami a milovať tých, ktorí ho zradili a opustili. Toto hriešný človek z tohto sveta sám nedokáže. Takto žiť môže iba ten, kto pochádza minimálne myslením z iného sveta. Vďaka Bohu za to, že hoci bol Ježiš z neba, predsa sa dotkol zeme a ľudí na nej takým úžasným spôsobom. Ježiš nie je z tohto sveta, to znamená, že sa vrátil domov. Ježiš nezostal v tomto svete. Odišiel tam, kde je jeho domov. Odišiel nie preto, že by sa na nás vykašľal, ale preto, aby nám pripravil miesto v nebeskom domove, kráľovstve. Lebo kde je on, budeme aj my. Vďaka mu za to, že jeho láska k nám je taká veľká, že nás nechce nechať v tomto svete hriechu, ničoty, smrti a beznádeje, ale chce, aby sme s ním boli na mieste, ktoré je plné lásky, pokoja, radosti a jeho blízkosti. Ježiš sa teda vrátil do iného sveta, tam, kde je jeho trón a kde ho oslavujú anjeli a budú aj tí, ktorí mu budú verní. Ježiš je z iného sveta. Aj my sme z iného sveta. Už pred všetkými vekmi sme Bohom boli povolaní a vyvolení ku spáse. Nesieme v sebe Boží dých, boli sme stvorení na Boží obraz. My tiež sme z iného sveta, presne ako Ježiš. Preto by sme mali mať myseľ Kristovu a žiť spôsobom života, ktorý nie je typický pre zem, ale za to je typický pre Boží svet. Sme z iného sveta rovnako ako Ježiš. Preto si máme uvedomiť, že tu na zemi nie sme doma, ale že náš domov je tam, kde nám Pán Ježiš pripravuje miesto. V podstate sme mimozemšťania. Lebo ak veríme v Krista, sme podobne ako on, nebešťania. Amen.